Balík Max je vlastne kompletné poistenie, čiže je tam PZP, ako ste spomínali. Sú tam rozšírené asistenčné služby, právna pomoc, úrazové poistenie, živelné udalosti, stredná zrážka so zverou. Potom ďalej teda odsudzenie, vandalizmus, škody na skle, havária a samozrejme, ak je teda nové vozidlo, tak aj to GAPko. Čiže je to v podstate kompletné poistenie vozidla. Aj voči škodám, ktoré by teda to vozidlo spôsobilo niekomu inému, ale teda aj škody, ktoré vlastne sú spôsobené na danom motorovom vozidle. Rozumiem. A je tam teda PZP aj GAP, áno, v tom poistení? Áno, áno. Aj kasko? Áno. V rámci balíka Max, áno. Dobre, čiže keď si kúpim tento Max, tak vlastne mám k dispozícii PZP, GAP a havarijné poistenie, ako ho poznáme roky. Čiže v Maxe, v tom balíku Max je zahrnuté, v tom balíku Max mám zahrnuté havarijné poistenie, mám na mysli tú formu havarijného poistenia, akú poznáme dlhé 10 ročia na Slovensku. Áno. Áno. V našej spoločnosti dokonca bez limitov. Čiže v rámci toho balíka máte kryté v podstate PZP, živel, stredná zrážku so zverou, vandalizmus, odcudzenie vozidla, škody na skle a máte tam aj haváriu v rámci toho balíka Max a aj to GAPko. Ale to potom nie je havarijné poistenie. Máme balík, ktorý sa volá Max a je tam riziko havária kryté. Len sa to nevolá havarijné poistenie. Ale volá sa to poistenie moje auto a potom závisí od toho, aký balík si klient vyberie. Čiže áno, máme to trošku inak, ako to majú iné spoločnosti, čiže nemáme zvlášť PZP, zvlášť havarijné poistenie, ale v každom našom balíku od balíka Plus je aj povinné zmluvné poistenie súčasťou každého balíka. Ale pred chvíľou ste mi hovorili na začiatku telefonického rozhovoru, ste ma uisťovali v tom, že to je havarijné poistenie. Až keď som vám povedal, že nikde som nenašiel v tých zmluvných podmienkach slova havarijné poistenie, tak vtedy ste to už rozdelili. Tak teraz ešte raz sa pýtam, je to PZP rozšírené na nejakú haváriu, alebo je to havarijné poistenie? Alebo je to PZP a havarijné poistenie a GAP? V rámci ktorého, áno, je to balík, v rámci ktorého je PZP, havarijné poistenie a plus, ak to teda takto vlastne chcete povedať, lebo havarijné poistenie je vlastne poistenie, ktoré sa týka vášho motorového vozidla. Čiže v tom prípade áno, v rámci balíka Max je PZP, havarijné poistenie a GAP, pokiaľ vozidlo je nové alebo nie staršie ako 60 rokov. Od vašej spoločnosti mám vyjadrenie, že to nie je havarijné poistenie, je to rozšírené PZP. Presne to, čo ste mi teraz vlastne vyvrátila a negovala, tak to mi odpovedali z vášho riaditeľstva. To je ako možné? No, tak to neviem. Čiže vám prišla odpoveď z našej spoločnosti, že je to rozšírené PZP, áno? Je to rozšírené PZP. Podľa informácií, ktoré ja mám aj na základe teda tých jednotlivých balíkov, je to vlastne PZP. Áno, keď sa na to pozrieme z toho hľadiska, tak súčasťou každého toho balíka je PZP a plus sú tam riziká, ktoré teda ten daný balík kryje na základe toho, čo si klient teda vyberie a teda tie rizika sú kryté v neobmedzenej výške. Ale nie, ospravedlňujem sa, takto som to nebrala. Čiže áno, možno som vám to teda nevysvetlila správne, ale nebrala som toto teraz ako niečo, že je to rozšírené.